môjho príspevku k tomuto bodu, lebo mám k tomu vážny príspevok, rozdať poslancom to, čo prečítam, aby si to mohli aj prečítať, aby vedeli každé jedno moje slovo, ktoré poviem, a na základe toho, aby sa správne rozhodli. Jedná sa o to, že vyzýval som pána starostu ja, aby zaradil ako prvý bod rokovania tohto zastupiteľstva zvolenie sľubu nových poslancov. Takisto ho vyzývali iní novozvolení poslanci, absolútne na to nereagoval, preto teda si dovolujem toto vám tu prečítať a to navrhujem. Nakoľko pán starosta nereaguje na upozornenia nemorálneho stavu ohľadne špekulatívneho odsúvania zvolenia ustanovujúcej schôdze a uvedenia novozvolených poslancov, zrejme mu je morálka úplne cudzí pojem, lebo právne je to v poriadku, čo robí, áno, ale morálne to košer nie je, tak navrhujem následovné. Vyzývam všetkých odstupujúcich poslancov, aby odmietli hlasovať na tomto zastupiteľstve o programe, nakoľko idú rozhodovať o veciach do budúcna, ktoré jednoznačne prináležia novozvoleným poslancom. Rozpočet a zmeny VZN sme pripravili, my čo tu sedíme, ako odstupujúce obecné zastupiteľstvo. Ale schvaľovať by ich malo nové zastupiteľstvo. Má na to do konca roka dostatok času. Je úplne jedno, či bude rozpočet a predkladané zmeny schválené dnes alebo 10.12., kedy navrhuje pán starosta ustanovujúcu schôdzu. Riešiť môžeme maximálne prípadnú živelnú pohromu alebo odstraňovanie jej následkov. Na ostatné nemáme morálne právo. Občania dali jasný signál, ako si predstavujú budúce smerovanie činnosti obecného zastupiteľstva vo voľbách aj obecného úradu v Hrnčiarovciach. Apelujem na vašu morálku a na to, že ste čestní ľudia. Vyzývam vás preto, odíďte s odsťou. Navrhujem vám túto dnešnú schôdzu ukončiť bez akéhokoľvek rozhodovania. Nechajme to na tých, čo budú nasledovné 4 roky zodpovedať za dianie v našej obci. Bude to svedčiť o vašej čestnosti a vysokej morálke. Toto navrhujem, aby sme schválili maximálne 7. bod, ktorý je havarijný stav. Takže 7. bod, aby sme prerokovali, lebo je to ozaj havarijný stav. Ostatné navrhujem, aby sme odročili na rokovanie nového zastupiteľstva 10.12.